Takže čaute, čaká Slováky, budu vás vítat pri ďalšom videu z Battlefield 3. Toto je mapka Diamond Peak a je to Rush. A budem rád za ešte neviem koho, fakt, prečo mi ide všetko od začiatku. Počkať. Dúfam, že to je serverom, inak potratím. Jak to, že nič nemám? Nenavadí, idem za asalta. Čo sa tu deje? Čiže to je knife server, alebo čo? Tam kempia. Tam strieľajú. A inak nahrávam to v HD, nie je to Full HD, nám to trošku tiež. Pretože to chcem mať čo najrychlejšie vlastne uploadnuté a zrenderované, hlavne zrenderované. A hlavne uploadnuté. Takže sa nebojte. Ďalšie videá budú asi vo Full HD, teda mohli by byť, samozrejme. Len toto proste bude, hej, takto, ako je. Pretože proste snažím sa to čo najrychlejšie uploadnúť. A zrenderovať. Ani raz som netrafil, bič! Som dobrý. Dobre. Tak. Tak, teda pozor. Parašutisti. Všetci po tom vrtulníku. Nechcel by som to šoferovať. Inak na Battlefield 4 je DLCčko, ktoré sa volá Second Assault. A sú tam mapy z Battlefield 3, ako je Firestorm, Gulf of Omen. Myslím, čo tam ešte? Caspian Border. A je to vlastne ako keby pokračovanie tej mapy, takže čo tam je zničené, to tam je zničené a je to proste druhý útok. Tak ako vlastne sa volá DLCčko, tak to aj znamená vlastne. Alebo ak to mám proste povedať. Proste druhý útok, alebo jak to mám povedať. Neviem to vysvetliť, ale to proste je to ako keby pokračovanie tej mapy. A sú tam teda pridané nejaké, aj Metroid Operation, áno. A sú tam proste pridané nejaké prvky, čo sa dá zničiť, napríklad všeličo. Na tej Operation Firestorm sa dá toho odfajčiť strašne veľa. Som kúkal video od Jackfrax a neviem ešte niekoho sa mi zdá. A on vlastne ukazoval ako, čo a ako a čo. A hlavne ako. Takže tak. A vyzerá to zaujímavo. To BF4 je určite lepšia ako Call of Duty, to je bez pochyby. To Call of Duty je fakt niečo hrozné. Podľa mňa, hej. Je to môj osobný názor, ale proste mne sa to na Call of Duty nepáči. Grafika zastarala, všetko je proste shit. A dobre, takže toto je server, kde sú všetci level minus 1. Tak to je fajn, aspoň nemá nikto žiadnu OP zbraň. Uvidíte, všetci sú malý level. Dobre, takže idem do vrtulníku, dúfam, že ma nikto neondondí. Dobre, tak idem na ňom naspäť zase. A A poď čekať, ja nemôžem ísť skoro nikam, že? Tak bracho, zbom! Bol si dobrý kamarát. Kúkať, kto zabije? S tým odletel. Škoda. Chcel som ich zabiť. Ne, ja nesom troll, to sa teraz robí. To sa nosí, to sa robí, hej. Žiadny troll. Ja nesom troll, Denis nie troll. Takže tam hradíme granáty. Uži si ide granát. Tam je. Sniper! Oh yeah. A krivý sniper, nevie s tým moc strieľať. Teda vôbec som chcel podať. Koľko ti tam ste? Jo. Bitch. Dobre. Chylet? What? Mi to vy... Zničí ma nezabil! Ne! To nie je možné! Battlefield. The best logic you ever seen. Dobre, ten ide na práku, ten je vo vrtulníku. Ten ide vo vrtulníku, to je vrtulník sám. Fuck. Kde to sme? Môžem vyskočiť? Môžem! YOLO! Uiii! Ja som ešte vyššie ako to. Dobre. Ohu. Čus. Shit! Lol, kdyby som chcel tank. Oh fuck. Jo. Ako, really? Dobre. To máš za to. Dobre, takže nič tam zadu strieľa. Lebo sa mi to nezdá. Tam je sniper, čo? Bum. Wow. Bum. Dobre. Si tam vyletý azel. Bum. Ne. Ja som to skúsil. Čo to vybuchuje? Tam je ten idiot. Dobre, teraz som skrytý. Oh fuck, tank. Oh fuck, raketa.
Raketa z tanku. Dobre. Skłamy sa. Dobre. Nie, nie ma, nie trafi nigdy. Never catch me alive. Fak, ale ja nie trafim. Tam kropię z tanku, moim kropię z tanką, dobre. Headshot. Czemu tank, czy nigdy. Dobre, uuu, ja sam gdzieś trafił. Oh fuck, fuck, repair, bitch, repair. Dobre. Coś ma oprawić, bracho. Nie masz na lider. Musimy dać pozor! Musimy czekować, czy nie wylezie na hodu niekto. O, ten tank ich całkiem rozebiera. To jest zle. Gdzie ten tank? Loszek, on ma neutro. Ty idiot, on ma nedoopravoval. Oprav. Oprav. On... Na sto musíš, idiot. On, keď to nedáš na sto, tak potom to bolí. Bolí. Nedal to zase... Jak môže byť niekto taký sprostý? Na 100%! Na 100%, idiot! Bože môj, ľudia sú strašne sl... Opravuj to! Oooo, dostal rozum! Oooo, snap. Konečne. Pochopil, že to má byť na 100%. Šošovica. Dobre. Takže, takže nikoho z toho nevidíme. Tam vidíme snapera. Oh fuck. Žiadného snapera už nevidíme. Ne, ja som tam trafil, fuck, to je... Teraz nevýhoda. Ťažká nevýhoda. Jau, mám načo ten trafil, hej. Dobre. Ne, to je zle. Dobre, oprav. Tam niekto je. A tam! Ne, ne, raketa! Ja som to videl. Dobre sme podali. To je zle. Dobre. Mamo! Dobre. Oh, fuck, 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 ja som... Ne, tank. Dobre! Jo, prežil som. Dobre. To je best tactics ever. Dobre. Fuck. Hlavne sa schová za tank ten idiot. Tam je sniper. Oh! To mal byť headshot. Oh fuck. To je nejaký nesmrteľný. Sniper. To má asi prilbu. Protitankovú. Kevlarovú. Bitch. Nepočkaj, že Kevlar sa používa normálne. Oh, nice assisty aspoň. Bodíky pre mňa. Počkaj, bodíky sú replatné. Rage quit. Ne. Ne. Musím byť veľa v pohybe. Uni. Oh, shit. To mal byť skoro quickscop. Ne, sa neviem, quickscopy to nejdu s tankom. Ne, ne, ne! To ako really? Akože úplne vážne? Úplne som ho trafil, hej. Hm, jedla. Možno by to chcela opraviť, to trošku, ale fakt, že by to chcela opraviť, ale... Dobre, s Bohom. Ne, raketa! Wow, dal som ale. O, to bolo, to bolo. Dobre, ide raketu vystreliť, ide raketu vystreliť, ide raketu vystreliť, a už vystrelil. Tam je sniper, tam je sniper, tam je sniper. A boli, sniper boli, sniper boli. Dobre. Granát. Wow. Nie, že mal stojan, že mal stojan. A trápne tam, dobre. Fuck. Musíme to tam nejak, ne, to nedáme, to je prehra. To tam, to nepotlačíme. Berem sniper. No, určite ne. Berem snipera, spavním sa. Pardon, pardon, nemá chyba. Spavním sa. Tu nechcem byť, lebo toto je fakt úplne hrozné, toto tu. Vypadni. Tak dám tu niečo, čo mám. Surprise, motherfucker. Dobre, bitch. Dobre, tak. Tak. Bolo moje krytie. Teraz sa znamená, že... Dobre. Headshot. Už to končí, už mene epic hudba. Tak. Ne, hej, fuck you! Oh, tam! Ne, to je zlé. Uni, z cesty, G2, blablabla. What? What? Ty vole. Hajzel. Dobre, nevadí, škoda, prehrali sme, ale bola to dobrá hra. To je ten sniper, čo?
Haha, z tym miałem strana od was. Tego się. Dobre, także. Bo to dobra hra. Ja z wami uczyłem dłużej, sam patrzę ten dodział, no abyście chcieli jaś dzielu. Oh fuck. Tak samozrejme, nie zapomnijcie dać odber a napiszcie do komentów. Napiszcie do komentów a dajcie like, hej, a keď sa vám niečo nepačilo, napíšte do komentov čo, hej, a povedzte a niečo s lepším, niečo s horším. Teraz lepším, ja som žartoval. A natočím po tomto, ešte skôr ako to zrenderujem, natočím ešte jednu hru. A hra sa volá Enslave. Niečo Odyssey. Odyssey to the West. Asi tak, a je to dobrá hra. A teda, ja sa tu s vami ľúčim, dúfam, že sa vám páčilo toto video a prajem príjemný zvyšok dňa a čaute. A ak som to už podal, ale tak to je asi jedno. Fuck, čaute.